Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa menuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať Vianočný Betlehem. PDF-kový návod k nemu som už urobila pred 3 rokmi a video prišiel čas až teraz. Toto video bude rozdelené na dve časti. V prvej časti si uháčkujeme Pannu Máriu a svätého Jozefa. V druhej časti si uháčkujeme Ježiška v kolíske a D-čku, na ktorej sú tieto postavičky rozložené. Inšpiráciou pre tento Betlehem bol tiež Vianočný Betlehem od Lindy Di Martino pred 5 rokmi. A keďže je talianskej národnosti, ja po taliansky neviem, takže som jej pozerala na prsty, ako to vlastne čo robila pri jednotlivých postavičkách. No ale pozmenila som niektoré veci, iný je závoj Panny Márie, zmenila som postup pokrývky hlavy a plášťa svätého Jozefa a taktiež som pridala Ježiškovi ešte perinku. No, takže dúfam, že sa vám bude video návod páčiť. Na Betlehem budeme potrebovať bavlnenú priacu, používam Moniku a Maxi, rôzne farby, bielu, svetlo-žltú, svetlo-modrú, svetlo-ružovú, takú tmavšiu hnedú a potom na olemovanie používam Camellia Yarn Art, môže byť aj z tmavšieho odtieňa. Potom potrebujeme háčik číslo 2, potom nožnice. Na fixáciu tela budeme potrebovať takéto dva polystyrenové kužele, ktoré majú dole priemer 3,5 cm na výšku 8,5 až 9 cm. Potrebujeme na fixáciu kolísky takéto plastové Kinder vajíčko, potom 7 cm drôtik. Tak mám takýto 1 mm drôtik, môže byť v inej farbe, môže byť strieborný a iný. Potom távnu pištol, no a ostatné veci, na ktoré som si nespomenula, a pomôcky, ktoré som si nespomenula, budú v popise pod videom. Najskôr uhačkujeme hlavu. Panna Mária a svätý Jozef budú mať takúto svetlo-ružovú malú hlavu. Urobíme si najskôr magický kruh. Používam háčik číslo 2. Do magického kruhu si urobíme jedno reťazkové očko. Takže začiatočne urobíme ešte jedno reťazkové a 6 krátkych stĺpikov do kruhu. Spojíme ich spolu pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Tak, urobíme si jedno reťazkové očko, čiže máme ukončený prvý riadok a začneme druhý. V druhom riadku do každého očka krátkeho stĺpika háčkujeme 2 krátke stĺpiky. Čiže na konci budeme mať 12 krátkych stĺpikov. Na konci riadku spojíme ich znovu pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Takže druhý riadok mám ukončený, teraz urobíme si jedno reťazkové očko a teraz do toho istého očka uhačkujem 2 krátke stĺpiky, ktoré striedam s jedným krátkym stĺpikom, čiže znovu rozširujem. Čiže znovu 2 krátke stĺpiky do toho istého očka a jeden krátky stĺpik.
do nasledujúceho očka. Čiže v tomto riadku budem mať 18 krátkych stĺpikov, na konci ich spojím pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Štvrtý riadok budem háčkovať rovnako, a štvrtý až 9. riadok budem háčkovať rovnako, urobím si jedno reťazkové očko a teraz budem do očka každého krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku háčkovať po jednom krátkom stĺpiku. Na konci týchto riadkov budem mať 18 krátkych stĺpikov, spojím ich znovu pevným očkom do očka prvého krátkeho stĺpika. Takže ukončili sme 9. riadok, teraz urobíme si 10. riadok a takže urobíme jedno reťazkové očko a teraz budeme uberať očka, čiže najskôr robíme jedno reťazkové, teda jeden krátky stĺpik a nasledujúce dve očka dáme spolu. Tak, teraz krátky stĺpik do nasledujúceho očka a dve očka zháčkujeme spolu. Takže na konci tohto riadku budeme mať 12 krátkych stĺpikov a znovu ich spojíme pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Nakoniec potom, ak to budeme mať urobené, tak ešte si začneme hlavičku vyplňať dutým vláknom. V 11. riadku robíme jedno reťazkové očko, bude to už posledný riadok. V tomto riadku budeme zháčkovávať krátke stĺpiky spolu, takže za prednú nitku takže na konci budeme mať 6 krátkych stĺpikov, 6 očiek krátkych stĺpikov, ktoré ešte najskôr nespojíme, až potom najskôr teda hlavičku doplníme dutým vláknom a potom ich spojíme pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Po vyplnení hlavičky dutým vláknom spojíme tento riadok pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika, urobíme jedno reťazkové očko a vytiahneme niť. Vytiahneme asi tak 15 cm niť. Koniec nite navlečieme na ihlu a potom tento riadok, vlastne tých 6 očiek ukončíme. Takže pozbierame všetky tie predné nitky očiek. A zatiahneme. No. Tak. Dobre, tak a máme ukončený posledný riadok na hlavičke. Ešte túto niť odstrihneme. Tak, no a druhá hlavička je hotová. Uháčkujeme si telo Panny Márie svätého Jozefa. Budú mať takýto podobný tvar v tvare kúžela. Líšiť sa budú akurát jedným riadkom. Panna Mária bude mať 10 riadkov a Svätý Jozef bude trošku vyšší, čiže ho bude mať jeden riadok viacej, čiže jeho telo sa ukončí 11. riadkom. Urobíme si magický kruh. Do magického kruhu uháčkujeme 3 reťazkové očka. A
jeden dlhý stĺpik do kruhu a uhačkujeme 2 reťazkové očka. A takto budeme striedať ešte 5 krát, čiže urobíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, dobre, ešte tento riadok dokončte tým, že urobíte 3x2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Prvý riadok ukončíme pevným okom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Teraz prejdeme 2 pevnými očkami pod reťazkový priestor z 2 reťazkových očiek. A uhačkujeme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika, dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka. Do každého reťazkového priestoru z 2 reťazkových očiek hačkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Spolu ich budeme mať 6 krát. A znovu ich spojíme do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Druhý riadok ukončíme pevným okom do náhrady do 3. očka náhrady dlhého stĺpika. Teraz znovu prejdeme pod reťazkový priestor 2 reťazkovými očkami, pevnými očkami. A uhačkujeme 3 reťazkové očka náhradu dlhého stĺpika, dlhý stĺpik. V tomto riadku to už bude 3. Budeme rozširovať, to znamená, že do toho istého priestoru ešte uhačkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. A potom ďalších 3 reťazkových priestorov hačkujeme bez rozšírenia, čiže len 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka. Čiže pokračujte takto do konca. Tretí riadok spojíme pevným okom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika a znovu prejdeme pod reťazkový priestor 2 pevnými očkami. A tu budeme už hačkovať stále rovnako, čiže na začiatku 3 reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého reťazkového priestoru, 2 reťazkové očka a zase do nasledujúceho reťazkového priestoru z 2 reťazkových očiek, 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Takže takto hačkujte až do konca 4. riadku. A 4. riadok znovu ukončíme pevným očkom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. A zase sa presunieme 2 pevnými očkami pod reťazkový priestor 2 reťazkových očiek a zase 3 reťazkové očka náhrada dlhého stĺpika a do toho istého priestoru 1 dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka. Teraz sme už v 5. riadku, v každom nepárnom riadku budeme rozširovať, čiže ešte do toho istého priestoru uhačkujeme 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka. A do nasledujúcich reťazkových priestorov po 2 dlhé stĺpiky, a 2 reťazkové očka. Pokračujte takto do konca 5. riadku. Tak, 5. riadok ukončíme znovu pevným okom do
tretieho reťazkového očka a presunieme sa pevnými očkami pod reťazkový priestor. Teraz 3 reťazkové očka, čiže začíname 6. riadok a do toho istého reťazkového priestoru dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka. Do nasledujúcich reťazkových priestorov po 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka. Na konci ich spojíme znovu do tretieho reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika a tak ukončíte 6. riadok. 7. riadok zase začíname teda pevnými očkami, 2 pevnými očkami do reťazkového priestoru. Je to nepárny riadok, takže tu budeme rozširovať. Čiže do tohto istého priestoru hačkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka. A posunieme sa do ďalších reťazkových priestorov z 2 reťazkových očiek, kde hačkujeme po 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka. Na konci tento riadok spojíme znovu pevným okom. No, sa mi to tam zašprajcovalo. Tak. Takže pokračujte takto ďalej a tento riadok ukončíte pevným okom do tretieho reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. 8. riadok znovu začíname v reťazkovom priestore a to tak, že urobíme si dve pevné očka do reťazkového priestoru, urobíme si 3 reťazkové očka náhradu dlhého stĺpika, do toho istého priestoru dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a do nasledujúcich reťazkových priestorov po 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka. Zase hačkujete takto až do konca pod každý reťazkový priestor a na konci spojíte 8. riadok znovu pevným okom do tretieho reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Nasleduje 9. riadok. Tento riadok je posledným riadkom, a keď robíme telo Panny Márie, takže začíname ho znovu tým, že prejdeme do reťazkového priestoru 2 reťazkovými očkami, urobíme si náhradu dlhého stĺpika a dlhý stĺpik do toho istého reťazkového priestoru, 2 reťazkové očka, keďže to je 9. nepárny riadok, takže tu ešte rozširujeme, čiže pridáme 2 dlhé stĺpiky do toho istého priestoru, 2 reťazkové očka. No a potom do nasledujúcich priestorov hačkujeme rovnako 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Čiže pokračujte až do konca riadku. 9. riadok ukončíme teda pevným okom do tretieho očka náhrady dlhého stĺpika, tretieho reťazkového očka. Teraz, ak je to telo Panny Márie, tak tuto vlastne ukončíme, urobíme tam ešte 1 reťazkové očko, povytiahneme niť a odstrihneme. Čiže bude to vyzerať takto. No a keď ešte budeme pokračovať v hačkovaní tela svätého Jozefa, tak tam ešte urobíme ešte 1 riadok, prejdeme 2 pevnými očkami do
reťazkového priestoru, uhačkujeme 3 reťazkové očka náhradu dlhého stĺpika a dlhý stĺpik do toho istého priestoru a 2 reťazkové očka. A potom to nasledujúci reťazkový priestor vždy po 2 dlhé stĺpiky hačkujeme a 2 reťazkové očka. Čiže pokračujte takto až do konca tohto 10. riadku. Tento 10. riadok ukončíme teda pevným okom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Urobíme si jedno reťazkové očko, vytiahneme trochu priadzu a odstrihneme. No a v tomto mieste potom ešte obhačkujeme tento kraj zlatou niťou. Obhačkovanie zlatou niťou bude podobné aj v prípade tela Panny Márie aj svätého Jozefa. Rovnako proste pripojíme v mieste, kde sme skončili, kde bolo pevné očko, si pripojíme takúto zlatú niť. Môžete mať rôzny odtieň, ja mám taký slabšie zlatý. Mám taká bielo-zlatá niť. Urobíme si tam jedno reťazkové očko a v tom istom mieste uhačkujeme jeden krátky stĺpik. V podstate obhačkujeme to tak, že do každého očka dlhého stĺpika hačkujeme jeden krátky stĺpik a do každého reťazkového očka tiež jeden krátky stĺpik, čiže do tohto reťazkového priestoru 2 krátke stĺpiky. Áno, a zase jeden krátky stĺpik do jedného očka dlhého stĺpika, druhý krátky stĺpik do druhého očka dlhého stĺpika a 2 krátke stĺpiky pod reťazkový priestor z 2 reťazkových očiek. Čiže takto pokračujte až na koniec. V prípade svätého Jozefa to je vlastne 11. riadok a v prípade Panny Márie by to bol teda 10. riadok. Tak a tento lem dokončíme pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Urobíme jedno reťazkové očko, ešte vytiahneme priadzu a odstrihneme niť. A tento koniec potom ešte schováme, prevlečieme vlastne v týchto očkách zozadu. Telo Panny Márie a svätého Jozefa zafixujeme na takomto polystyrenovom kuželi, ktorý má priemer dole 3,5 cm a na výšku má asi 8,5 cm. Je obalený do takéto plastovej potravinárskej fólie. Teraz predtým ešte som to uhačkované telo namočila do neriedeného tekutého škrobu a potom som ho nechala asi tak 10 minút namočiť, potom som to natiahla na tento polystyrenový kužel a spodnú časť som pripevnila pomocou, som dobre natiahla a pripevnila pomocou takýchto plastových špendlíkov. Takže ak sa toto vyberie, tak toto teraz by to malo ísť celkom dobre. A tak toto pekne vyberieme a telo je hotové. Takže takto postupujte aj s ďalším a jediné, čo sa fixuje, je vlastne len to telo Panny Márie a svätého Jozefa a potom ešte budete fixovať kolísku.
Teraz si uháčkujeme záver Panny Márie, urobíme si začiatočné očko a uháčkujeme 15 reťazkových očiek. Teraz do 4. očka od háčika uháčkujeme jeden dlhý stĺpik. Robíme 2 reťazkové očka a do toho istého miesta uháčkujeme ešte 2 dlhé stĺpiky. Dve reťazkové očka. Teraz na reťazke preskočíme 2 reťazkové očka a do nasledujúcich 2 uháčkujeme do nasledujúcich 2 uháčkujeme po jednom dlhom stĺpiku. Dve reťazkové očka. Zase preskočíme 2 reťazkové očka a do nasledujúcich 2 uháčkujeme po jednom dlhom stĺpiku. Snažím sa nabrať 2 nitky. Tak. 2 reťazkové očka. A teraz zase preskočíme 2 reťazkové očka a do posledného očka reťazky, alebo toho začiatočného, urobíme 2 dlhé stĺpiky. Dlhé stĺpiky oddelené 2 reťazkovými očkami, a to 3-krát, čiže raz mám, ešte 2-krát. Dve reťazkové očka znovu a zase 2 dlhé stĺpiky do toho istého miesta. Dve reťazkové očka. Teraz ideme na opačnú stranu reťazky a urobíme si 2 reťazkové očka, preskočíme 2 reťazkové očka a do nasledujúcich 2 očiek urobíme po jednom dlhom stĺpiku. Čiže keď si všimneme, tak dlhé stĺpiky máme oproti sebe. Dve reťazkové očka. Teraz to dávam za tú jednu nitku. Trošku je to voľnejšie robené asi, lebo by som sa tam nezmestila. Netrafila. Takže zase urobila som 2 reťazkové očka do nasledujúcich 2 očiek, 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Zase preskočíme 2 reťazkové očka do tohto posledného, kde sme 2-krát robili po 2 dlhé stĺpiky, pridáme ešte 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a tento riadok spojíme do 3. reťazkového očka zo spodu. No. Problém ho tam nájsť. Dobre. Tak. Takže takto vlastne ukončíme
prvý riadok. V druhom riadku najskôr urobíme dve pevné očka a presunieme sa pod reťazkový priestor z dvoch reťazkových očiek. Urobíme 3 reťazkové očka na hradu dlhého stĺpika, dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Dve reťazkové očka. Teraz pod každý ten reťazkový priestor budeme robiť 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, pod nasledujúci znovu 2 dlhé stĺpiky, dve reťazkové očka, potom pod nasledujúci znovu 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. No a teraz pod tento priestor urobíme rozšírenie, čiže zase 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a do toho istého miesta 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Pod nasledujúci priestor znovu rozširujeme, čiže 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 2-krát, ešte raz, 2 dlhé stĺpiky do toho istého miesta a 2 reťazkové očka. Teraz do nasledujúcich 3 reťazkových priestorov robíme po 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, znovu 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a do tohto priestoru tu zase budeme vlastne rozširovať, aj tu sme rozširovali na začiatku. Robíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 2-krát. Ešte 2 reťazkové očka nakoniec a riadok ukončíme s pevným okom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Čiže sme ukončili druhý riadok. V 3. riadku sa znovu 2 pevnými okami presunieme do priestoru z 2 reťazkových očiek. Tu znovu budeme rozširovať, čiže urobíme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika, dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a ešte do toho istého miesta 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka. Teraz do nasledujúcich 4 priestorov háčkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Teraz ideme na tento bok, tuto rozširujeme, čiže urobíme 2-krát po 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka.
do toho istého miesta. Teraz presunieme sa tuto do stredu, v tom robíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očká a na tento bok urobíme rozšírenie, čiže 2x2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očká. No, do nasledujúcich 4 priestorov robíme po 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očká. Stále rovnako. Dobre, zase na tomto boku robíme rozšírenie, čiže 2x po 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očká. Dobre, ešte nám ostáva tento priestor posledný, tu robíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očká, ktoré spojíme do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. A to pevným okom. Čiže máme ukončený 3. riadok. Teraz nasleduje 4. až 7. riadok, ktoré sa budú robiť hačkovať teda rovnako. Čiže uhačkujeme teraz náhradu dlhého stĺpika 3 reťazkové očká a teraz do každého očka dlhého stĺpika budeme hačkovať po jednom dlhom stĺpiku a pod reťazku z 2 reťazkových očiek hačkujeme 2 dlhé stĺpiky. Štvrtý riadok tak ukončíme teda pevným okom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. No a znovu, teda 5. až 7. riadok budeme hačkovať podobne ako 4. Takže tým vlastne tú modrú časť ukončíme, tým 7. riadkom. Po uhačkovaní 7 riadkov tento záuj vyzerá takto. Ešte urobíme zlatý okraj. Tuto vlastne nič sme vytiahli a odstrihli. Teraz do hoci ktorého miesta pripojíme zlatú niť. Urobíme taký zlatý okraj. Urobíme si tam jeden krátky stĺpik, čiže jedno reťazkové očko, jeden krátky stĺpik. No a teraz do každého tohto očka, dlhého stĺpika, urobíme vlastne krátky stĺpik, jedno reťazkové očko. Do nasledujúceho očka zase jeden krátky stĺpik, jedno reťazkové očko, čiže urobíme taký ozdobný lem. A
tieto konce si priháčkujeme. Takto. Pekne schováme. Čiže takto budete pokračovať až do konca posledného 8. riadku. Riadok ukončíme pevným okom do prvého očka krátkeho stĺpika. Tak urobíme ešte jedno reťazkové očko, vytiahneme priadzu, odstrihneme. No a ten zlatý lem je hotový, ešte potom túto niť potom prevlečieme v zadných očkách, teda v očkách zozadu. Takže takto to vyzerá po obháčkovaní. Uháčkujeme si pokrývku hlavy svätého Jozefa a zároveň plášť. Takže urobíme si najskôr magický kruh, do neho si urobíme jedno reťazkové očko. Ešte pridáme 2 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika a jeden dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka. A ešte 5 krát zopakujeme po 2 dlhé stĺpiky a 2 reťazkové očka do kruhu. Prvý riadok ukončíme pevným okom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Teraz budeme háčkovať druhý riadok, takže sa presunieme pomocou 2 pevných očiek do reťazkového priestoru z 2 reťazkových očiek. Urobíme si náhradu dlhého stĺpika, 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a do toho istého miesta 2 dlhé stĺpiky. Teraz pod každý ten reťazkový priestor z 2 reťazkových očiek háčkujeme zostavu 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky. Čiže zopakujte toto ešte 4 krát. Druhý riadok ukončíme pevným okom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Teraz tretí riadok začneme tým, že sa presunieme 2 pevnými očkami do podreťazkový priestor z 2 reťazkových očiek. Uhačkujeme tu 3 reťazkové očka náhradu dlhého stĺpika, 1 dlhý stĺpik a 2 reťazkové očka. Teraz do každého priestoru, kde máme reťazku z 2 reťazkových očiek, háčkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, spolu vlastne 5 krát ešte.
Tak, čiže takto. A ešte urobíme dva dlhé stĺpiky do medzery medzi dlhými stĺpikmi. To bude vlastne taký 7. pár dvoch dlhých stĺpikov a 2 reťazkové očká. A spojíme do 3. reťazkového očka znovu pevným okom. Čiže máme ukončený 3. riadok. V 4. riadku sa jedným pevným očkom posunieme o 1 očko ďalej. Urobíme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika a pod reťazkový priestor oháčkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Pod nasledujúci priestor háčkujeme rozšírenie, čiže 2x2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do toho istého miesta. Pod nasledujúci priestor háčkujeme len 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Pod nasledujúci priestor rozširujeme, čiže 2x2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do toho istého miesta. Tak, teraz pod nasledujúci priestor háčkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do tohto druhého dlhého stĺpika. Tak, no a môžeme začať 5. riadok. Tam uháčkujeme 3 reťazkové očka, otočíme prácu a pod reťazkový priestor háčkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Toto budeme háčkovať pod každý reťazkový priestor z 2 reťazkových očiek. Takže 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do konca tohto 5. riadku. Na konci 7. riadku na konci urobíme ešte 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Teraz znovu urobíme 3 reťazkové očka, otočíme prácu a v nasledujúcom riadku v 6. budeme znovu rozširovať, a to tak, že urobíme si 2 dlhé stĺpiky do priestoru z 2 reťazkových očiek, 2 reťazkové očka. Potom ešte zopakujeme 2x pod každý reťazkový priestor, čiže 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Teraz, čiže máme 3x, teraz budeme rozširovať do 4. priestoru, čiže 2x2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do toho istého miesta, do toho istého priestoru. No a do nasledujúcich 3 reťazkových priestorov háčkujeme po 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka
Tak, 2 reťazkové očka a urobíme dlhý stĺpik do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Alebo môžete aj do tej medzery, ale lepšie to vyzerá, keď sa to dá do tohto 3. očka náhrady dlhého stĺpika. Tak a teraz urobíme 3 reťazkové očka, otočíme prácu a robíme 7. riadok, a to tak, že do každého priestoru z 2 reťazkových očiek háčkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, čiže spolu by ich malo byť 8 krát. Takže háčkujte samostatne. 7. riadok ukončíme dlhým stĺpikom do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Tak alebo do medzery medzi stĺpikmi, keď sa vám to bude lepšie robiť. Niekedy sa mi to lepšie takto robí. No, teraz urobíme 3 reťazkové očka, začíname 8. riadok. V prvom priestore robíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. V druhom priestore rozširujeme, čiže 2x2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do toho istého priestoru. Potom 4-krát budeme robiť 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do jednotlivých priestorov. Zostali mi tu 2 priestory, čiže do predposledného rozširujeme, čiže to znamená, že 2x2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do toho istého priestoru. Do posledného priestoru robíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik zase môžeme dať do medzery alebo do 3. očka náhrady dlhého stĺpika. To sa tam horšie tak dáva, aby to išlo trošku rýchlejšie, tak niekedy vám to robím do medzery. No, som dala do jedného za jednu nitku, potom radšej to dáme do medzery. Tak, no a máme ukončený teraz 8. riadok. Na konci 8. riadku ešte urobím 3 reťazkové očka, otočím prácu a teraz pod reťazkový priestor uháčkujem 2 dlhé stĺpiky. Dve reťazkové očka a toto pod každý priestor zopakujem ešte 9 krát. Deviatý riadok ukončíme do 3. očka, reťazkového očka dlhým stĺpikom alebo do medzery. Tak urobíme 3 reťazkové očka, otočíme prácu
a teraz háčkujeme pod priestor, prvý priestor, dva dlhé stĺpiky, dve reťazkové očka. Pod nasledujúci priestor budeme rozširovať, čiže 2x2 dlhé stĺpiky, dve reťazkové očka do toho istého priestoru. Dobre, teraz budú nasledovať teda dva dlhé stĺpiky, dve reťazkové očka, 6 krát. No a znovu mi zostali dva posledné priestory, čiže do predposledného budeme rozširovať. To znamená 2x2 dlhé stĺpiky a dve reťazkové očka do toho istého priestoru. No a do posledného dva dlhé stĺpiky a dve reťazkové očká. No a dlhý stĺpik do tretieho očka náhrady dlhého stĺpika alebo do medzery medzi stĺpiky. Tak a máme ukončený 10. riadok. Teraz urobíme si 3 reťazkové očka, otočíme prácu a budeme robiť 11. riadok, čiže pod každý reťazkový priestor uháčkujeme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Teraz ich bude spolu 12 krát. Čiže 12 krát zopakujeme to isté. 11. riadok ukončíme dlhým stĺpikom do tretieho reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika alebo do medzery. Urobíme 3 reťazkové očka, otočíme prácu a budeme háčkovať 12. riadok, v ktorom budeme ešte rozširovať, takže do prvého priestoru urobíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, do nasledujúceho priestoru rozšírime, čiže 2x2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do toho istého priestoru. No teraz nasleduje 8 krát budeme robiť 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do reťazkového priestoru z 2 reťazkových očiek. Alebo až kým neprídeme k posledným 2 reťazkovým priestorom.
No, ešte 3, takže ešte raz urobíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Teraz do predposledného priestoru urobíme 2-krát 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka do toho istého priestoru. A do posledného robíme 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a posledný dlhý stĺpik do tretieho reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. A znovu 3 reťazkové očka, teraz hačkujeme 13. riadok. A do každého priestoru budeme z 2 reťazkových očiek hačkovať znovu to isté. Čiže 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Spolu ich budeme hačkovať 14 krát. A na konci urobíme dlhý stĺpik zase do tretieho reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Čiže už to robte samostatne. Takže 13. riadok ukončíme znovu dlhým stĺpikom do tretieho reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. No a tým pádom ukončíme aj tú hnedú časť pokrývky hlavy alebo plášťa a urobíme ešte jedno reťazkové očko, vytiahneme priadzu, odstrihneme tak, takže máme 13 riadkov urobený hnedou farbou. A teraz ešte urobíme zlatý lem okolo celého toho plášťa aj tejto pokrývky hlavy. Teraz nasleduje 14. riadok. V 14. riadku olemujeme zlatou niťou celý tento plášť a pokrývku hlavy. Najskôr si do hociktorého vlastne dlhého stĺpika predchádzajúceho riadku pripojíme zlatú niť. Urobila som tam jedno reťazkové očko na začiatok. Do toho istého očka urobím ešte krátky stĺpik. A potom budem do každého očka dlhého stĺpika robiť po jednom krátkom stĺpiku. Do reťazkových očiek pod reťazkový priestor 2 krátke stĺpiky, lebo sú tam 2 reťazkové očka. Toto robím zase po jednom krátkom stĺpiku. Teraz budem obhačkovať vlastne dlhý stĺpik a to dlhými, teda 3 krátkými stĺpikmi. Vlastne dlhý stĺpik, keď je zvislo, tak sa vlastne nahradzuje 3 reťazkovými očkami. Preto som tam zvolila 3 krátke stĺpiky medzi riadkami. A tiež to závisí aj od hrúbky tej nite, ktorú olemujeme celý tento plášť a pokrývku hlavy. Takže takto budete pokračovať dookola celého plášťa a potom vlastne už len spojíte pevným okom krátke stĺpiky. Svätému Jozefovi ešte urobíme takúto paličku. Urobíme ju pomocou drôtika, na ktorý namotáme takú bielo-zlatú niť, ktorú som použila na olemovanie. No a tu na koncoch to spevníme pomocou, ja som použila horúce lepidlo, dávno pištol a stačí to len takto ohnúť. Máme paličku hotovú. Pannu Máriu a svätého Jozefa máme skoro hotových. Stačí len prilepiť hlavu k telu.
Panna Mária má teda je nižšia a Svätý Jozef je vyšší. No a potom už len pomocou tálnej pištole prilepiť závoj. No, s tým, že táto časť by tak viacej išla dopredu. No a treba to tam pekne pomocou tálnej pištole prilepiť tak, aby to bolo pekné. Ako takto. A Svätému Jozefovi trošku tú pokrývku tak, aby trošku bolo ako tvár vidieť. A malo by to pekne sedieť, že sa ten okraj toho plášťa vlastne by mal licovať s tým telom. No a ešte potom ho prilepíme, všetko robíme pomocou pištole, takže mu ešte potom prilepíme palicu. No a potom by to už mohlo byť hotové. Panna Mária a Svätý Jozef sú hotoví a verím, že sa vám video návod páčil. Ak sa vám páčilo, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ak by ste si chceli zakúpiť PDF návod, môžete tak urobiť na Etsy. Do ďalšieho hačkovania.